Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, Bohu milou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. A nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Každému z vás říkám na základě milosti, která mi byla dána. Nesmýšlejte výš, než je komu určeno, ale smýšlejte o sobě střízlivě, podle toho, jakou míru víry udělil každému Bůh. Láska nechť je bez přetvářky, ošklivte si zlo, lněte k dobrému. Milujte se navzájem bratrskou láskou, v úctě dávejte přednost jeden druhému. V horlivosti neochabujte, buďte vroucího ducha, služte Pánu. Z naděje se radujte, v soužení buďte trpěliví, v modlitbách vytrvalí. Sdílejte se s bratřími v jejich nouzi, ochotně poskytujte pohostinství. Svolávejte dobro na ty, kteří vás pronásledují, dobro a ne zlo. Radujte se s radujícími a plačte s plačícími. Mějte porozumění jeden pro druhého. Nesmýšlejte vysoko, ale věnujte se všedním službám. Nespoléhejte na svou vlastní chytrost. Nikomu neodplácejte zlým za zlé. Vůči všem mějte na mysli jen dobré. Je-li možno, pokud to záleží na vás, žijte se všemi v pokoji. Odevzdání se Bohu sebou nese také změnu života. Ta změna začíná uvnitř. Je to něco úplně nového. Nový život, který začne klíčit a růst jako strom. Strom, který začne brzo nést svoje ovoce. Neslyšel nikdo můj pláč, můj křikamé sténání. Děkovat nebylo zač, teď prosím o požehnání. Stále jsem hledal a nenalézal, srdce bylo kamenné. Dej se mi poznat a život ti dám, milosrdný Pane. Píseň ti skládám já sám, jediné přání teď mám, abych tě oslavoval. Vládce, který neváhá nabídnout mi náruč svou, stal se teď mým přítelem, vděčný jsem za lásku tvou. Teď už jsem našel a proto zpívám, otvírám svoje dlaně, naplň můj život svým požehnáním, milující Pane. Proto zpívám, otvírám svoje dlaně, naplň můj život svým požehnáním, milující Pane. Kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo, hle, je tu nové.
Přemýšlel jsi někdy o tom, jaké by to bylo začít znovu? Neopakovat zase stejné chyby? Dělat věci jinak než doposud? Ta možnost tu je. Před mnoha staletími stál před takovým rozhodnutím jeden celý národ, který strávil mnoho let v otroctví. Bůh ho však zázračným způsobem osvobodil a dal mu nádhernou zemi, kde mohl bydlet a svobodně žít. V tu chvíli se před ně postavil Josue, kterého vyvolil Bůh. Tento muž předložil celému židovskému národu důležitou volbu. Rozhodněte se, komu budete sloužit. A sám jim všem oznámil svoje rozhodnutí. Já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Jak se rozhodneš ty? I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. Blízko tebe je slovo, v tvých ústech a ve tvém srdci. Je to slovo víry, které zvěstujeme. Vyznáš-li svými ústy Ježíše jako Pána a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Srdcem věříme k spravedlnosti a ústy vyznáváme k spasení. Neboť písmo praví, kdo v něho věří, nebude zahanben. Rozhodnout se následovat Ježíše celým srdcem je začátek nového života. Nové cesty, která má směr i cíl. Nikde však není napsáno, že to bude cesta rovná, široká a bez překážek. V jednom se však od té staré liší. Už na ní nejsi sám. Ježíše po svém boku sice nevidíš, ale on s tebou skutečně je. Vede tě, chrání a stará se o tebe. Na tobě je, abys mu věřil a s důvěrou se spolehl na jeho sílu, moudrost a lásku. Už to nejsou tvoje schopnosti, tvoje síla nebo tvoje moudrost, která tě dostane z každého problému. To on je zdrojem všeho, neboť jak je psáno v Novém zákoně.
Nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který zde nyní žiji, žiji ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Uprostřed zkoušek a všech nesnází, jen v tebe důvěru mám. Když skoro vůbec nic mi nevychází, jen v tebe důvěru mám. Jen v tebe důvěru mám. Hospodine, jen v tebe důvěru mám. Když nač nastaví se nad mou hlavou, jen v tebe důvěru mám. Pak místo deště slzy sočí kanou, jen v tebe důvěru mám. Zas k tobě přijdu s prostou vírou, že smím, když v tebe důvěru mám. Hospodine, jen v tebe
od trůnu zazněl hlas. Zpívejte Bohu našemu všichni jeho služebníci, kteří se ho bojíte, malí i velcí. A slyšel jsem zpěv jakoby ohromného zástupu, jako hukot množství vod a jako dunění hromu. Haleluja! Ujal se vlády Pán Bůh náš všemohoucí. Radujme se a jásejme a vzdejme mu chválu. Přišel den svatby Beránkovi. Jeho choť se připravila a byl jí dán zářivě čistý kment, aby se jim oděla. Tím kmentem jsou spravedlivé skutky svatých. Tehdy mi řekl, piš, blaze těm, kdo jsou pozváni na svatbu Beránkovu. Jestli si odevzdal svůj život Bohu, rozhodl jsi se ho následovat a podřídit mu každou svoji volbu, pak je i tvoje jméno na seznamu těch, kteří jsou pozváni na svatbu Beránkovu. Na tu svatbu, kde si Ježíš jako ženich bere církev, která je tou nevěstou. Nemusíš plakat, naopak, raduj se a jásej. Že my tě tady tak vítáme. Pane Bože, chceme tak tebe chválit, tebe vyvyšovat, tvé svaté jméno a to, jaký ty jsi. Chceme ti vzdávat tak chválu a díky. Pane Bože, buď tak s námi, ty se nás tak dotýkej. Promlouvej k nám tvým božím hlasem.
Bože, tak po tvých cestách. A pokud jsme z nějaké cesty sešli, prosím, navrať nás tak zpátky. Ukaž nám takto tvé světlo v temnotě, kterou tak procházíme. Prosím, aby si tak mocně zazářil v našich životech, aby si přišel se svou silou a mocí Božímu lidu. Duchu svatý, přijď, přijď, přijď mezi nás. Exodus 3, 1 až 10 se píše. Mojžíš zatím pásl ovce svého tchána, midianského kněze Jetra. Jednou, když vedl stádo hluboko do pouště, přišel až k boží hoře Oré. V tom se mu v ohnivém plameni z prostředku keře ukázal Hospodinův anděl. Mojžíš se podíval a hle, keř planul ohněm, ale nebyl stravován. Řekl si tedy, musím tam přece jít, abych viděl tu velikou podívanou, jak to, že ten keř neschoří. Když Hospodin viděl, že se Mojžíš přichází podívat, zavolal na něj Bůh z prostředku keře. Mojžíši, Mojžíši, zde jsem, odpověděl Mojžíš. Na to mu řekl, nepřibližuj se, zuj si obuv s nohou, neboť místo, na němž stojíš, je svatá půda. Potom řekl, já jsem Bůh tvého otce, Bůh Abrahamův, Bůh Izákův a Bůh Jakobův. Mojžíš si i hned zakryl tvář, neboť se bál pohlédnout na Boha. Hospodin pokračoval. Zřetelně jsem viděl trápení svého lidu v Egyptě, slyšel jsem jejich naříkání na jejich byřice. Ano, znám jejich bolesti. Proto jsem sestoupil, abych je vytrhl z ruky Egypťanů a abych je z té země vyvedl do země dobré a prostrané, do země oplývající mlékem a medem, do bydliště Kananejců, Chetejců, Emorejců, Perizejců, Hivejců a Jebusejců. Hle, nářek synů Izraele dolehl až ke mně. Viděl jsem také útisk, jakým je Egypťané utiskují. Nyní tedy pojď, pošlu tě k faraonovi a ty vyvedeš můj lid, syny Izraele, z Egypta. Na jednom mieste je ešte písané potom to, že ako Zdenka čítala, že on je Boh Abrahama, Izáka a Jakoba. On nie je Bohom mŕtvych, ale Bohom živých. On nespomenul Abrahama, Izáka a Jakoba, pretože to je niečo proste, že sú to mŕtvi ľudia, ale pretože on hovorí o tom, že on je ten Boh, ktorý kriesi. A skutočne, keď my zaspíme tým snom posledným, tak vlastne my môžeme očakávať skriesenie mŕtvych, pretože náš Boh je naozaj Bohom života. Čisté, Bože,
ducha přímého obnov vnitru mé. Stvoř ve mně srdce čisté, Bože, a ducha přímého obnov. A vyvyšujeme, Pane Ježišu, Tvoje sväté meno. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za to, že môžeme dnešný deň stať na tomto mieste, Pane. Modliť sa, Pane, a čítať Božie slovo a naozaj žiť z Tvojho slova, Pane Ježišu. Pane, naozaj vidíme, čo sa všetko deje, Pane. Vidíme našich bratov, naše sestry, potrebujú skutočne, Ježišu, Tvoj dotyk, potrebujú Tvoje uzdravenie a my sa tak modlíme, Pane Ježišu, za nich. Modlíme sa, Pane Ježišu, za našich bratov, za naše sestry, za ľudí, Pane, ktorí potrebujú naozaj Tvoje uzdravenie. Prosíme, Duchu Svätý, navštív, Pane Ježišu, ich srdcia, Pane. Prosíme, my sa modlíme a prosíme za nich, Pane. Prosíme za uzdravenie, Pane Ježišu, pre všetkých, ktorí potrebujú, Pane, naozaj teraz Tvoj mocný dotyk, potrebujú, Pane Ježišu, naozaj Tvoju silu, Pane. Ja ťa tak prosím, Ježišu, prosím za to, Pane. Prosíme za nášho brata, za Aleša, Pane, aby Tvoja mocná ruka sa ho dotkla, Pane, aby každý zápal plus a všetko, Pane Ježišu, odišlo z jeho tela preč, aby bolo prečistené jeho telo Tebou, Tvojou svetou krvou, ktorá bola preliata za každú chorobu, Pane. Modlíme sa za neho a prihovárame sa, Pane. Prihovárame sa za neho aj za jeho rodinu, Pane. Za Tvoju silu pre nich, Ježišu.
Prosíme, Pane, za ostatných, ktorí naozaj potrebujú, Pane, Tvoje uzdravenie, Pane. Modlíme sa, Pane, veríme, Pane, že na mnohých miestach, keď sa ľudia modlili, Pane, zostupoval Tvoj oheň, Pane, a tak aj my sa chceme, Pane Ježišu, modliť v duchu a v pravde, Pane, aby naozaj všetko zlé bolo prepálené Tvojim ohňom, Pane. Všetko, čo nie je od Teba, Pane Ježišu, aby bolo zničené, Pane, v našich životoch, aby sme mohli naozaj byť čistí a svätí pred Tebou, Pane. Modlíme sa a čítame Tvoje slovo v Deuteroniu. V 4. kapitole od 10. verša budeme čítať. Najmä nezabudni na deň, ktorého si stál pred Hospodinom svojim Bohom na Horebe, keď mi povedal Hospodin, zhromaždi mi ľud a dám, aby počuli moje slova, ktorým sa budú činiť, aby sa báli po všetky dni, dokiaľ len budú žiť na zemi a budú učiť aj svojich synov. A vtedy ste sa priblížili a stali ste pod vrchom, ktorý horel ohňom až hore do samého neba a bola na ňom tma, oblak a mrákava. A Hospodin vám hovoril spopred ohňa, hlas slov ste počuli, ale nevideli ste nejakej podoby, krome čo ste počuli hlas. Oznámil vám svoju smlúvu, ktorú vám prikázal činiť 10 slov a napísal ich na dve kamenné dosky. Mne prikázal Hospodin toho času, aby som vás učil ustanoveniam a súdom, aby ste ich činili v zemi, do ktorej idete, hen na druhú stranu, na to, aby ste ju zaujali dedične. Pozorujte veľmi na svoje duše, lebo ste nevideli nejakej podoby v deň, ktorý vám hovoril Hospodin na Horebe spopred ohňa, aby ste sa neporušili a neučinili si nejakej rytiny, podoby, nejakého obrazu, nech už by bol jakejkoľvek nejakej podobizne muža alebo ženy, podobizne nejakého hoveda, jakéhokoľvek, ktoré je na zemi, ani podobizne nejakej vtáka s krídlami, ktorý lieta v povetri, nejakej podobizne nejakého zemeplaza, ktorý sa plazí po zemi, nejakej podobizne ryby, ktorá je vo vode pod zemou. A aby si nepozdvihol svojich očí k nebesám, a keby si videl slnko, mesiac a hviezdy, všetko vojsko nebies, aby si bol pohnutý k tomu, že by si sa im klaňal a slúžil im, ktoré to veci udelil Hospodin tvoj Boh všetkým národom po celým nebom. Ale vás vzal Hospodin a vyviedol vás zo železnej pece z Egypta, aby ste mu boli ľudom dedičstva, ako je tomu dnes. Amen. Haleluja. Keď čítame tieto príbehy, tak vždy vidíme, že Boh je Bohom akcie, Boh je ten, ktorý menil život ľudí, menil národy. A ja verím, že tak ako slovo Božie hovorí, že Boh je ten istý včera, dnes aj na veky. Ja verím, že my máme právo očakávať práve takúto akciu so svojim Bohom. Proste každodenný život v plnosti, každodenný život akcie, bratia, sestry. Život s Bohom nie je iba náboženstvo, život s Bohom je to, že meníme a ovplyvňujeme život ľudí, ktorí sú v našom okolí. Že meníme naozaj možno národy, premieňame, hľadajme naozaj toho Boha, o ktorom hovorí Biblia, bratia, sestry. Čo?
Pane Ježišu, každej chvály, každej úcty, Pane Ježišu. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoje sväté meno, ktoré uzdravuje a ktoré dáva, Pane Ježišu, život večný. Amen. Ježiši, tak Ty si vítěz a Ty si láska, radost, domov, pokoj a Ty si s námi. Pane Ježiši, tak já Ti tak děkuji za to, že jsi stále s námi a že jsi s námi na každém kroku, ať jsme kdekoliv a kdykoliv. Děkuji Ti, Pane Ježiši, za to, že nás stále doprovázíš každý den a každou minutu. Amen. Amen. Pátá Mojžíšova, 4. kapitola od 33. verše po 40. Zdali, kdy slyšel lid hlas Boha mluvícího z prostředku ohně, jako jsi slyšel ty a zůstal naživo? A nebo zdali se pokusil nějaký Bůh přijít a vzít pro národ z prostředku jiného, pro národa zkouškami, znameními a zázraky a bojem, pevnou rukou a vztaženou paží, velkými hroznými činy, jak to vše s vámi učinil Hospodin, váš Bůh, v Egyptě, tobě před očima. Tobě bylo odhaleno poznání, že Hospodin je Bůh, kromě něho není žádný jiný. Z nebe ti dal slyšet svůj hlas, aby tě napomenul, na zemi ti dal spatřit svůj veliký oheň a jeho slova jsi slyšel z prostředku ohně. Protože miloval tvé otce, vyvolil po nich i jejich potomstvo a tebe vyvedl svou velikou mocí z Egypta, aby před tebou vyhnal pro národy větší a zdatnější než jsi ty a přivedl tě do jejich země a dal ti do dědictví, jak tomu je dnes. Proto poznej dnes a vezmi si k srdci, že Hospodin je Bůh nahoře na nebesích i dole na zemi. Amen. Amen. Ježíš je domov, oh, haleluja, haleluja.
Amen. A budeme čítať kúsok, pár veršov zo zjavenia Jána. Ja musím medzi tým trošku toto to upraviť, takže keď tak si otvorte spolu s nami, prosím, Biblie a budeme čítať zjavenie Jána 20. kapitolu od 9. do 15. veršu. A vyšli na šír zeme a obklúčili tábor svätých, i to milované mesto, ale zostúpil oheň od Boha z neba a strávil ich. A diabol, ktorý ich zvodil, bol uvrhnutý do jazera ohňa a síry, kde je i šelma, i falošný prorok, a budú mučení dňom i nocou na veky vekov. A videl som veľký trón biely i sediaceho na ňom, pred ktorého tvárou utiekla zem i nebo. A miesto im nebolo nájdené. A videl som mŕtvych, malých i veľkých, stojacich pred trónom Božím. A otvorili sa knihy a otvorila sa aj iná kniha, to jest kniha života. A mŕtvi boli súdení podľa toho, čo bolo napísané v knihách podľa svojich skutkov. A more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom, i smrť, i peklo dali mŕtvych, ktorí boli v nich, a boli súdení jeden každý podľa svojich skutkov. A smrť a peklo boli uvrhnuté do toho ohnivého jazera. Toto ohnivé jazero je tá druhá smrť. A jestli niekto nebol nájdený zapísaný v knihe života, bol uvrhnutý do ohnivého jazera. Je písané o druhej smrti, bratia a sestry. A viete, čo je fascinujúce? V tomto úseku slova Božieho. Boh má knihu. A v tej knihe sú zapísané skutky. Je spomínaná kniha života. Viete, a to je na tomto to veľmi, veľmi radostné pre mňa, že tú knihu nemá na starosti žiadny človek. Nemá ju na starosť žiadna organizácia, nemajú na starosť žiadna cirkev, ale majú na starosť sám Boh. Amen. A preto veľakrát opakujem, aké je dôležité, bratia a sestry, bežať ten svoj beh tým spôsobom, aby Boh zapísal tvoje a moje meno do tej knihy. Aby si mal tú istotu, že vieš, že si s Bohom. Vieš, tú istotu nebudeš mať, keď ty sa zapíšeš do kníh, ktoré máme v cirkvi. To nie je tvoja istota spasenia. To, že tvoje meno figuruje napríklad v našej knihe, kde máme zoznam členov armády spásy. To zapísané meno ti nezaručí spasenie. Ale to, keď bude tvoje meno zapísané v tej knihe, o ktorej hovorí zjavenie, to ti zaručuje, že budeš na večné veky so svojím Bohom. A preto naozaj je veľmi dôležité pozrieť sa na Ježiša Krista a naozaj dostať sa do toho bodu, keď budeme vedieť v tej komórke objať nášho Boha a byť proste s ním a mať tú istotu, istotu, že Boh je s nami. Amen. A hlavne uvedom si, prosím ťa, jednu vec. My ľudia tie veci komplikujeme. My robíme biblické vyučovanie tak komplikované, že keď príde človek z osady, tak sa pozerá s otvorenými ústami a nerozumie, o čom rozprávame. Vieš, ale Boh, keď prišiel, tak on sa rozprával so slepými, s chromými, s ľuďmi, ktorí v živote neboli učení a tí ľudia mu rozumeli. A to je dôležité, aby si si uvedomil, že tvoj Boh chce, aby si mu otvoril svoje srdce a on ťa chce prijať v tvojej jednoduchosti. Uvedom si, že Boh nemá vysokú školu. Boh nevyžaduje od teba vysokú školu. Boh vyžaduje od teba čisté srdce, úprimné. Haleluja. Soudný den.
Amen. Pane Ježišu, chvála. Že se nebe hroutí, zdál se mi sen o poslední pouti, zdál se mi sen, že všechno se beroutí v ten soudní den. Kam běžet má, slunce rychle chladne, kam běžet má, měsíc na zem spadne, moře už je na dně v ten soudní den. Stůj, nechod dál, času už je málo. Stůj, nechod dál, míň než by se zdálo. Stůj, nechod dál, otevři se skálo v ten soudní den. Má pro každého místo, Pán tě zavolá, jen kdo má duši čistou, Pán tě zavolá, sám nedokázal bys to, v ten soudní den soudí, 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 Pány slouhy, soudí, soudí, hříšné touhy. Probudíš, to byl jen sen, jen pouhý sen. Stal se mi sen, stal se mi sen, že se nebe hroutí, stal se mi sen, o poslední pouti, stal se mi sen, že všechno se beroutí v ten soudní den. Stal se mi sen, stal se mi sen, soudí, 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 Pány slouhy, soudí, soudí, touhy, soudí, soudí, výčet pouhý, a soudí, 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 Pány slouhy, soudí, soudí, hříšné touhy, soudí, soudí, výčet pouhý. Se probudíš, to byl jen sen, jen pouhý sen. Stal se mi sen, já stojím na svém místě, stal se mi sen, mé svědomí je čisté, stal se mi sen, jen jedno vím jistě, je soudní ten soudí, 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 Pány slouhy, soudí, soudí, hříšné touhy,
svědomí je čisté. Stal se mi sen. Jen jedno vím jistě, je soudní den. Amen. Haleluja. Haleluja, Páne Ježišu. Ďakujeme, Páne Ježišu, že môžeme sa vo všetkom na Teba spoliehať, Páne. Ďakujem, že môžeme prichádzať, Pane Ježišu, pre Tvoju tvár a neodmietneš nás, Pane Ježišu. Pane, ja Ti ďakujem, že Ty hľadíš na nás, Pane, ako na svoje deti. A ja Ti ďakujem, že každý deň môžeme, Pane Ježišu, prijímať nové a nové veci od Teba, Pane. Ďakujem, že Tvoj Svätý Duch tak, jak naplnil učeníkov, Pane, keď očakávali, Pane Ježišu, keď očakávali skutočne Tvoju moc, očakávali Tvoje vedenie, že Ty si im dal a nenechal si ich samých, Pane, vtedy, ale že si im zoslal svojho Svätého Ducha, ktorý ich naplnil, Pane, na tom mieste, kde sa modlili a kde boli v očakávaní, Pane. A my dnešný deň chceme, Pane Ježišu, očakávať teraz túto chvíľu, Pane, čo budeš robiť na tomto mieste, Pane. Nielen v našom živote, v našich srdciach, ale v srdciach každého, Pane, kto na Teba očakáva, Pane Ježišu. Prosíme, Pane, aby v našom srdci vždy bola túžba po Tebe, Pane. Amen. Budeme čítať Skutky, 2. kapitola, od 1. verša. A keď sa už doplňoval 15. deň po veľkej, 50. deň po veľkej noci, totiž deň letníc, boli všetci jednomyselne spolu a zrazu povstal z neba zvuk, ako zvuk nesúceho sa silného vánku a naplnil celý dom, kde sedeli. A ukázali sa im rozdeľujúce sa jazyky, ako čo by jazyky ohňa, a sadol na jednoho každého z nich. A zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a začali hovoriť inými jazyky a tak, ako im dával Duch vysloviť sa. Čo chcem, si všetko, čo mám. Aj keď zdá sa, že spíš, ja tvoje meno zavolám, proti búrkam, proti tmám. Si verný Boh a verný král, dokončíš dielo, ktoré si vo mne začal. Verný Boh a verný král, nezdá sa snu, ktoré si so mnou snívať začal. Verný Boh a verný král, dokončíš dielo, ktoré si vo mne začal. Verný Boh a verný král,
môžem prestať myslieť na teba. Nemôžem sa ťa vstriasť. Si ako oheň mojo vnútri, čo pálí ma, pálíš ma. Si všetko, čo chcem. Si všetko, čo mám. Aj keď zdá sa, že spíš, ja tvoje meno zavolám. Proti búrkam, proti tmám. Si verný Boh. Začal verný Boh a verný kráľ. Nezdá sa snom, ktoré si so mnou snívať. Začal verný Boh a verný kráľ. Dokončíš dielo, ktoré si po mne začal. Začal, Pane Ježišu, v našom vnútri. To, čo si započal, Pane Ježišu, v našom vnútri, Pane, Ty to aj dokončíš, Pane. Ty svoje slovo, ktoré posielaš, Pane, k Tebe sa nevráti, Pane Ježišu, nikdy späť. Amen. Povstane Bůh, jeho nepřátelé prchnou. Ti, kdo jej nenávidí, před ním utečou. Jak oblak dýmu, tak je rozeženeš, jako vosk taje před ohněm, ničimové zhynou před Bohem.
jásat před Bohem však budou poctiví, oslavovat budou a tančit radostí. Zpívejte Bohu, jeho jménu hrajte. Jezdci na oblacích, cestu připravte. Hospodin je jeho jméno, před ním jásejte. Ochránce vdov, otec sirotků, je Bůh ve svém svatém příbytku. Osamělým dává Bůh rodinu. Vězně vyvádí na svobodu. Spurní však obývají pustin. Když vytáhl zboře před svým lidem pustinou, když se zubíral, zem se třásla, nebesa třtila, z nebe skanulo. Tam na Sýnaji, před Bohem, ano, před Bohem, Bohem Izraele. Amen. Amen. Začít podle slov tvých žít. Věříme, že jednou budem v míru u tvého stolu společně víno pít. Věříme, že jednou budem v míru u tvého stolu neměl vůbec žádnej cíl. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu. Chceme začít podle slov tvých žít. Věříme, že jednou budem v míru u tvého stolu společně vít. Věříme, že jednou budem v míru u tvého stolu společně víno pít. Dívej se na všechny naše zkoušky, jak se utápíme v starostech. Bez tebe by svět byl bez tebe by život neměl vůbec žádnej cíl. Bez tebe by svět byl jenom pouští, bez tebe by život neměl vůbec žádnej cíl. Ano, Pane, někdy to tak je těžké, v našich životech a chceme začít podle těch tvých slov žít, ale vidíme různé klacky pod nohama a nedaří se nám. Prosím, Pane, ty nám dej sílu, dej nám tak tvou sílu, naší slabosti, ať se projeví ta tvá síla od tebe, Bože. Začít podle slov tvých žít.
Přijď, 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 přijď. Prosím tě, dej nám, Pane, sílu. Chceme začít podle slov tvých žít. Věříme, že jednou budem v míru u tvého stolu. Bez tebe by život neměl vůbec žádnej cíl. Bez tebe by svět byl jenom pouští. Bez tebe by život neměl vůbec žádnej Zjevení Janovo, první kapitola od 10. verše po 18. Ocitl jsem se ve vytržení ducha v den Páně a uslyšel jsem za sebou mocný hlas jako zvuk polnice. Co vidíš, napiš do knihy a pošli 7 církvím. Do Efezu, do Smyrny, do Pergama, do Tiatyr, do Sard, do Filadelfie. Filadelfie a do Laodikeje. Obrátil jsem se, abych viděl, co se se mnou mluví. A když jsem se obrátil, spatřil jsem 7 zlatých svícnů. Uprostřed těch svícnů někdo jako syn člověka, oděný řízou až na zem a na prsou zlatý pás. Jeho hlava a vlasy bělostné jako sněhobílá vlna, jeho oči jako plamen ohně, jeho nohy podobné kovu přetavenému ve výhni a jeho hlas jako hukot příboje. V pravici držel 7 hvězd a z jeho úst vycházel ostrý dvousečný meč. Jeho vzhled, jako když slunce září v plné své síle. Když jsem ho spatřil, padl jsem k jeho nohám jako mrtvý. Ale on vložil na mne svou pravici a řekl: neboj se, já jsem první i poslední, ten živý. Byl jsem mrtev a hle, živ jsem na věky věku. Mám klíče od smrti i hrobu. Haleluja. Ježíš nám hovorí, že má klíče od smrti, bratia a sestry. To je tak úžasné vedieť, že v jeho rukách máme všetku nádej. Viete, my ľudia niekedy žijeme naozaj veľmi pokryteckým životom. Niekedy, viete, ja nerozumiem, ja vidím veľa bojov, vidím veľa neporozumenia, veľa prekrútených vecí v kresťanstve. Vidím, ako keď sa za niekoho modlíme a stane sa niečo dobré,
tak sa tvárime, ako že sme to spôsobili my svojou modlitbou. A keď sa náhodou stane niečo zlé, že ten človek sa dostane do nejakej zlej situácie, napriek tomu, že sme sa modlili, tak sa tvárime, ako že nevieme, o čo sa jedná. Ale viete, my ľudia sa potrebujeme navrátiť k Bohu. Potrebujeme naozaj v pokání prísť späť k Bohu a uvedomiť si, že iba On je ten, ktorý má kľúče života. Iba On sám je vládcom. Amen. Dobrý Boh. Ideme opäť do slova Božieho a otvorme si prosím list Židom hneď v úvode prvú kapitolu a budeme čítať od prvého veršu až po 14. Kým zadávna mnoho raz a mnohým spôsobom hovorieval Bôh otcom v prorokoch, za týchto posledných dní nám hovoril v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého učinil aj veky, ktorý súc odbleskom jeho slávy a obrazom jeho podstaty a nesúc všetko slovom svojej moci a učiniaci skrze samého seba očistenie od našich hriechov, posadil sa po pravici veličenstva na výsostiach, stanúc sa o toľko výtečnejším od anielov, okoľko znamenitejšie meno zdedil, než oni. Lebo ktorému z anielov povedal kedy, môj syn si ty, ja som ťa dnes splodil. A zase, ja mu budem otcom a on mi bude synom. A zase uvedie prvorodeného na svet, hovorí, a nech sa mu klaňajú všetci anielia Boží. A o anieloch hovorí, ktorý činí svojich anielov vetrami,
a svojich svetoslužobníkov plameňom ohňa. Ale o synovi hovorí, tvoj trón, ó Bože, na vek veku a berla tvojho kráľovstva berlou priamosti. Miloval si spravedlivosť a nenávidel si neprávosť. Preto ťa pomazal, ó Bože, tvoj Boh olejom plesania nad tvojich účastníkov. A ty si, Pane, v počiatku založil zem a dielom tvojich rúk sú nebesia. Oni zahynú, ale ty vždy trváš a všetky zostárnu ako rúcho a zvinieš ich ako plášť, ako rúcho a budú zmenené. Ale ty si ten istý a tvojim rokom nebude konca. A ktorému z anielov povedal, kedy seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Či nie sú všetci svetoslužobnými duchami, posielanými do služby pre tých, ktorí majú zdediť spasenie? Viete, tu sme v jednej časti čítali, že on činí svojich služobníkov, anielov, vetrami, plameňom, ohňa a tak ďalej. Viete, a dnes rozprávame opäť o tom, že náš Boh je živý, bratia, sestry. A keď učeníci sa stretli v tej vrchnej dvorane, tak je napísané, že sa objavili akoby plamene, jazyky ohňa a zostúpil na každého jedného z tých učeníkov, ktorí tam boli. Viete, my veľakrát tieto verše čítame, akože, že to je nejaké básnické vyjadrenie. Je to naozaj veľmi tajúplné. Nie je to veľmi tajúplné. Jednoducho musíme si uvedomiť, že celá Biblia, v každom príbehu vidíme, ako vystupujú anieli, ako vystupuje nadprirodzená moc Božia. My sa chceme dnes tváriť, že kresťanstvo je iba náboženstvo, že kresťanstvo je iba o tom, že musíš toto a tak ďalej. Nie, kresťanstvo je o tom, že náš Boh je živý, bratia a sestry. A my musíme začať robiť skutočné pokánie. Na jednom mieste v prorokoch hovorí Biblia, roztrhnite nie svoje šaty alebo svoj odev, ale roztrhnite svoje srdcia. Viete, my robíme pokrytecky práve to, že my trháme svoje oblečenie, my sa tvárime, že robíme pokánie a hovoríme, pozrite sa, ja trhám svoj šat a odhadzujem ho v diaľ. Nie, Boh nepotrebuje naše básnické vyjadrenie. Boh potrebuje, aby sme roztrhli naše srdcia, aby sme si uvedomili, bratia a sestry, že sme spravili veľmi veľa chýb a že sme sa odlúčili od lásky Kristovej, že sme odišli niekam úplne preč od viery. My sme spravili z viery niečo, inštitúciu tohto sveta. Ale Boh nemá nič spoločné s týmto svetom. Ja to opakujem vždy, bratia a sestry, a vždy to budem opakovať, pretože ja neznášam, keď sa tvárime, že naše organizácie sú organizáciami, ktoré sú postavené proste na tom Božom mieste. Nie. My sme veľmi slabí, my sme veľmi chudobní a pokiaľ si to neuvedomíme, bratia a sestry, pokiaľ sa budeme tváriť, že sme bohatí, tak jedného dňa budeme naozaj sklamaní pri príchode nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Ale ja ťa prosím, Biblia hovorí, dnes je deň spasenia. Dnes je ten deň, keď môžeš ty a ja spraviť pokánie a skutočne sa navrátiť k skutočnému Bohu. Nie k predpisom, ale k Bohu, ktorý dáva večný život, pretože on štrngá kľúčami od večného života, bratia a sestry. Iba on. Nie človek, nie organizácia, ale Boh má v rukách kľúč života. Amen. Svoje krídla ponies ma v svojich mocných rukách, prikryj ma, prikryj ma pod svoje krídla.
mocných ruhách, keď sa búria vlny na moriach a zvuk hromov počuť zďalenka. Ja nebudem sa, Otče, nikdy báť, veď nad búrkou vládneš, veď si Pán. Keď sa búria vlny na moria a zvuk hromov počuť zďalenka, ja nebudem sa, Otče, nikdy báť, veď nad búrkou vládneš, veď si Pán. Pod svoje krídla poniesť má v svojich mocných rukách, keď sa búria vlny na moria a zvuk hromov počuť zďalenka. Ja nebudem sa, Otče, nikdy báť, veď nad búrkou vládneš, veď si Pán. Keď sa búria vlny na moria a zvuk hromov počuť zďalenka, ja nebudem sa, Otče, nikdy báť, veď nad búrkou vládneš, veď si Pán. Prikryj ma pod svoje krídla, poniesť ma v svojich mocných rukách, keď sa búria vlny na moriach a zvuk hromov počuť zďalenka. Ja nebudem sa, Otče, nikdy báť, veď nad búrkou vládneš, veď si Pán. Keď sa búria vlny na moria a zvuk hromov počuť zďalenka, ja nebudem sa, Otče, nikdy báť, veď nad búrkou vládneš, veď si Pán. Amen. Budeme čítať Marek 9. kapitola od 38. verša. A Ján mu povedal: Učiteľu, videli sme nejakého človeka, ktorý v tvojom mene vyháňa démonov a ktorý nechodí s nami, a zabraňovali sme mu to, pretože nechodí s nami. Ale Ježiš povedal: Nebráňte mu, lebo nie to nikoho, kto by v mojom mene činil divy a mohol by hneď zle o mne hovoriť. Pretože kto nie je proti nám, je za nás. Lebo ktokoľvek by vás pohárom vody napojil v mojom mene, pretože ste v Kristovi, amen vám hovorím, že nestratí svojej odplaty. A ktokoľvek by
pohoršil jedného z týchto maličkých veriacich vo mňa, tomu by lepšie bolo, keby mu bol mlynský kameň zavesený okolo šie a bol hodený do mora. A keby ťa pohoršovala tvoja ruka, otni ju. Lepšie ti je vojsť do života bezrukému, než by si mal dve ruky a odišiel do pekla, do toho neuhasiteľného ohňa, kde ich čer nezožerieva a oheň nehasne. A keby ťa pohoršovala tvoja noha, otni ju, lepšie ti je vojsť do života beznohému, než by si mal dve nohy a bol hodený do pekla, do toho neuhasiteľného ohňa, kde ich čer nezomžrieva a oheň nehasne. A keby ťa pohoršovalo tvoje oko, vylúb ho, lepšie ti je vojsť do kráľovstva Božieho jednookému, než by si mal dve oči a bol hodený do ohnivého pekla, kde ich čer nezomrieva a oheň nehasne. Lebo každý bude osolený ohňom a každá obeť bude osolená solou. Sol je dobrá, ale keby sa sol stala neslanou, čím ju osolíte? Majte sol v sebe a majte pokoj medzi sebou. Amen. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, že toto slovo nás skutočne učí to, Pane Ježišu, aby sme naozaj zo svojho života odstránili, Pane Ježišu, všetko zlé, všetko to, čo bráni tomu, aby sme zostávali v Tvojej prítomnosti, zostávali skutočne v Tvojej sláve, Pane. Tak jak Adam s Evou, Pane, stali sa neposlušnými a stratili skutočne tú prítomnosť, stratili to obecenstvo, a my chceme, Pane Ježišu, radšej vyhnúť sa týmto veciam a žiť Tvojej láske, Pane Ježišu, aby sme skutočne mohli, Pane Ježišu, jedného dňa uzrieť Tvoju tvár. A my chceme, Pane Ježišu, naozaj byť v Tvojej prítomnosti a ísť na tie miesta, Pane Ježišu, ktoré sú nepoznané, ktoré sú zabudnuté, Pane. My ťa prosíme, Ježišu, aby si nás niesol svojim slovom, niesol, Pane, naozaj svojou mocou, Pane Ježišu. Si úžasný Boh. Amen. Amen. A v tomto príbehu, čo čítala Adrika, tak si všimnite jednu vec. Učeníci bez Ducha Svätého vidia iných ľudí, ktorí sa modlia za chorých, robia divy a tak ďalej. A oni hovoria, či ich máme zastaviť, pretože oni nechodia s nami. A pozrite sa, či presne toto isté sa nedieje dnes v cirkvi. My nedovolíme jemu kázať, pretože on není z našej cirkvi, on nie je z našej organizácie. Nedovolíme mu kázať, pretože on neabsolvoval vzdelanie na našej vysokej škole a tak ďalej. Rozumiete, toto je spôsob života bez Ducha Svätého. Dokážeme robiť proste naše ľudské rozhodnutia a chceme klásť nejaké mantinely, ktoré nás majú ochrániť, ale všetko to je preto, že sme príliš ľudskí, že sme nezomreli ešte ako ľudia, ale že ešte stále sa snažíme byť veľmi politickí a chceme sa páčiť tomuto svetu. A preto si uvedomme, prosím vás, že bez Ducha Svätého je cirkev takou istou inštitúciou, ako je daňový úrad alebo nejaký vzdelávací úrad. Bez Ducha Svätého je cirkev bez hodnoty, bez skutočnej hodnoty, bratia a sestry. Vezmi ma z takýchto vecí, Bože, prosím.
Pane Ježišu. Nech naše srdce je nasmerované, Pane Ježišu, na Teba, Ježiš. Nech naše srdcia, Pane Ježišu, túžia po Tebe, Pane. Nech tie kamenné srdcia, Pane Ježišu, nech tie kamenné srdcia sú zlomené, Pane, zlomené a vyslobodené, Pane. Nech každé srdce, ktoré je zranené, Pane, každé srdce, ktoré je nemocné, Pane Ježišu, nech príde, Pane Ježišu, nech príde Tvoja moc, nech príde Tvoje vyslobodenie, Ježišu. Modlíme sa, Pane, v Tvojom mene, nech príde, Pane Ježišu, Tvoje vyslobodenie. Tam, Pane Ježišu, tam, kde je beznádej, Pane Ježišu, tam, kde je pláč, Pane Ježišu, tam, kde je hnev, Pane Ježišu, tam, kde je závis, Pane Ježišu, nech príde Tvoje občerstvujúce slovo, ktoré vyslobodí každé srdce, ktoré je spútané, Pane Ježišu. Nech je prepálené každé srdce Tvojim ohňom, Pane Ježišu. Haleluja. Záverečnú chválu a budeme mať aj čítanie z Božieho slova. Ak máte, tak si otvorte prosím 1. kráľovskú 18. kapitolu a budeme čítať 30 a až po 40. Potom riekol Eliáš všetkému ľudu: pristúpte ku mne. A pristúpil k nemu všetok ľud a opravil oltár Jehovahov, ktorý bol zborený. A Eliáš vzal 12 kameňov podľa počtu pokolení synov Jakobových, ku ktorému sa bolo stalo slovo Jehovahovo, povediac: Izrael bude tvoje meno. Z tých kameňov postavil oltár v mene Jehovahovom a spravil jarok okolo oltára ako priestor dvoch satov semena. Potom uložil drevo, posekal junca na kusy a pokládol na drevo. A riekol: naplňte 4 vedrá vodou a vylejte na zápalnú obeť a na drevo. A zase riekol: urobte to po druhé. A urobil po druhé. A ešte riekol: urobte to po tretie. A urobili po tretie. Takže tiekla voda okolo oltára i jarok sa naplnil vodou. A stalo sa o čase, keď sa obetuje obetný dar večerný, že pristúpil prorok Eliáš a riekol: Jehovahu, Bože, Abrahámovi, Izákovi a Izraelovi, nech sa dnes pozná, že si ty Bôh Izraelovi a ja, že som tvoj služobník a že všetko toto učinil som tvojím slovom. Vyslíš ma, Jehovahu, vyslíš ma, aby poznal tento ľud, že ty, Jehovahu, si Bôh a že si to ty, ktorý si obrátil jeho srdce naspäť. Vtedy padnul oheň Jehovahov a strávil zápalnú obeť i drevo, i kamene, i prach, i vodu, ktorá bola v jarku zlízal. Keď to uvidel všetok ľud, padli všetci na svoju tvár a povedali: Jehovah je Bôh, Jehovah je Bôh. A Eliáš im riekol: pochytajte prorokov Bálových.
nech neújde niktorý z nich. A pochytali ich. A Eliáš ich odviedol dolu k potoku Kíšonu a tam ich pobil. Viete, predtým, tí, ktorí poznáte tento príbeh, tak aj títo Bálovi proroci sa pokúšali spraviť to, aby zostúpil oheň z neba. A Eliáš stál v pozadí a smial sa a pýtal sa, čo spí váš Boh? Alebo nevidí, kde je váš Boh? Ale vidíš potom modlitbu. Bože, nech všetok ľud vidí, že som to spravil na Tvoje slovo. Na Tvoje slovo. Viete, na toto my zabúdame. My veľakrát chceme byť, ako sú tí Bálovi proroci. My chceme ukázať, čo vieme spraviť a povieme, pozrite sa, ja sa budem modliť teraz za tohto brata. A samozrejme, že sa nič nestane. Pretože my potrebujeme mať vzťah s Bohom. My potrebujeme sa pýtať Boha, Bože, ako sa mám modliť. Pretože my nerozumieme tomu, čo sa deje. Bratu, sestro, uvedom si jednu vec. My sa nemôžeme dostať do tej pozície, že my si budeme robiť, čo chceme a Boha budeme volať, aby robil zázraky, aby nám robil poskoka v tom našom živote. Neuvedomte si, že my vôbec nie sme závislí na Bohu. My sme závislí na tomto svete. My robíme to, čo nám prikazuje tento svet, ale nerobíme to, čo nám prikazuje Boh. Navráťme sa k Bohu. Hľadajme Jeho slovo. Hľadajme ho dnes. Viete, ja nehovorím o vyučovaní. Vyučovanie je potrebné, ale keď máš niečo spraviť, tak potrebuješ Božie slovo na tento čas pre tvoj život a pre tvoju situáciu. Áno, v našich životoch sa stávajú veľakrát veci, ktorým nerozumieme, ale uvedom si, že ty nenájdeš odpoveď v knihách, ty nenájdeš odpoveď u psychológov, ty nájdeš odpoveď u svojho živého Boha, ty sám. K tebe bude hovoriť Boh, ak budeš chcieť počúvať. Potrebujeme ťa, Otče, viac ako kedykoľvek inokedy. Modlím sa za všetkých, ktorí sú teraz s nami online, Otče. Ja viem, že niektorým veciam je ťažko rozumieť, pretože mnoho ľudí sa ešte nestretlo s tebou ako so živým Bohom. Ale ja ťa prosím, prihováram sa, Otče. Prihováram sa a prosím tvoju prítomnosť. Voláš ma tam, kde tvoja sláva prebýva. Voláš ma tam, kde láska sa neskrýva. Silu mi dá. Aj keď nevládzem, len s tebou chcem ísť. Aj keď strácam už nádej. Voláš ma tam,
kde tvoja sláva prebýva, voláš ma tam, kde láska sa neskrýva, silu mi dáš, aj keď nevládzem, len s tebou chcem ísť, aj keď strácam už nádej. Nesieš ma neprestajne, voláš ma do hĺbky, preskúmať krásu krás. Na krídlach lásky, Pane, nesieš ma neprestajne, voláš ma do hĺbky, preskúmať krásu krás. Zdvihnuté mám, ja víťazím, kým pohľad na teba mám, ja mám dosil, kým ruky zdvihnuté mám, ja víťazím. Mám, ja víťazím, kým pohľad na teba mám. Ja mám dosť síl, kým ruky zdvihnuté mám. Ja víťazím, kým pohľad na teba mám. Ja mám dosť síl, kým ruky zdvihnuté mám. Ja víťazím, kým pohľad na teba mám. Ja mám dosť síl, kým ruky zdvihnuté mám. Ja víťazím, kým pohľad na teba mám. Ja mám dosť síl, kým ruky zdvihnuté mám. Ja víťazím, kým pohľad na teba mám. Bratia, sestry, je tu záver. A ja vás chcem, naozaj vás chcem poprosiť. Nikdy, nikdy to nebolo tak, že v Božej prítomnosti alebo Bohu rozumeli obrovské zástupy ľudí. Vždy to bola hrstka ľudí, ktorí skutočne nepokladali svoj život a tento svet za nič, ale naozaj chceli iba Božiu prítomnosť, nič viac. Dnes to funguje takisto. Zomrime tomuto svetu, bratia, sestry. Zomrime svojim telesným žiadostiam. Hľadajme Boha. Pokiaľ ho možno nájsť, hľadajme Boha. Ja verím, že tá hrstka skutočne tých, ktorí hľadajú úprimne Božiu tvár, ja verím, že títo budú očakávať príchod Pána a budú rozumieť všetkým veciam, ktoré sa dejú
pretože sa budú zhovárať so svojím Bohom každý deň. Buďte požehnaní, ak Boh dá, tak v nedeľu sa vidíme na bohoslužbe online, kde bude slovom slúžiť Adrika, takže prosíme, modlite sa za ňu, aby naozaj priniesla slovo z neba, to slovo, ktoré potrebuješ počuť ty a ja, pretože voláme k svojmu Bohu o jeho slovo. Haleluja, náš Boh je dobrý Boh. Oče, tak ťa prosím, aby sa dotýkal všetkých tých ľudí. Ja ťa prosím aj nás takisto. My vyznávame, že ťa potrebujeme. Každý deň viac a viac, Bože. Viac a viac. Prechádzame rôzne dni, prechádzame rôzne ťažkosti, Pane. Ale chceme, aby nás tie veci nevzdialovali od Teba, ale naopak, aby nás približovali. Pretože je napísané, že nám, Pane, sú všetky tie veci na dobré. A my chceme rozumieť Tvojmu slovu a chceme prijať Tvoje slovo tak, aké je, Pane. V mene Ježiš. Amen. Amen. Buďte požehnaní. Ahojte.